Tento rok sa na Parížskom Fashion Weeku predstavil vôbec najmladší modný návrhár. Max Alexander je americký modný návrhár a jeden z najmladších dizajnerov na svete, ktorý už vo svojich 10 rokoch dosiahol výrazné úspechy vo svete módy. Narodil sa v roku 2016 v Kalifornii a svoju vášeň pre šitie a navrhovanie odevov objavil už ako 4-ročný. Práve vtedy vytvoril svoje prvé kúsky a veľmi rýchlo sa ukázalo, že má výnimočný talent. Jeho tvorba sa postupne dostala do pozornosti médií aj módnych profesionálov a Max si začal budovať meno ako mladý dizajner s veľkou fantáziou. Tento rok sa zapísal do histórie ako najmladší dizajner, ktorý kedy predstavil vlastnú kolekciu na Parížskom Fashion Weeku. Jeho kolekcia obsahovala 15 modelov, ktoré boli inšpirované kvetmi a prírodou. Odevy vznikli prevažne z recyklovateľných materiálov a vyznačovali sa hravými farbami, výraznými siluetami aj kreatívnymi detailami. Aj napriek nízkemu veku tak Max Alexander dokazuje, že móda môže byť nielen kreatívna, ale aj udržateľná.